Centre TV. Pondelňajší večer patril diskotéke a tombole. Útorok sa do obeda pokračovalo v zábavnej hre Pevnosť Bojard, ktorá mala tentokrát 5 stanovíšť. Rýchlejšie to musím fúkať. Ešte 2 minúty. Jak to nestihneš? Fúkajte poriadne. Nasleduje naša pravidelná rubrika Rozhovor s lektormi, tentokrát kurzy B3 a C12. To bude 7. rok. Tak to je C12. Pointa toho kurzu je pokročilý 3ds Max. Naučí sa tam vlastne prácu so Spline Cage. To je vlastne vytvorenie istej klietky, v ktorej sa ten model robí. Namiesto štandardného modelovania, kde sa vlastne najprv robí objekt a potom sa modeluje. Sú v pohode, sú to už chlapci, ktorí vlastne s tým vedia robiť, už majú nejaké skúsenosti, darí sa im a majú aj dobré nápady.
3ds Maxom som začal robiť pred 5 rokmi, ma naučil Maťo Para, čo bol bývalý lektor. Odvtedy vyrobil som v ňom pár hier, pár modelov do hier a tak všeobecne celkom pracujem aj počas roka. Viktor je dobrý lektor, naučil ma toho už veľa, nemá problém mi nič vysvetliť, zatiaľ všetkému chápem a je to dobrý kurz. Na tábore som 5. rok. Multimédia a internet, učím ich pracovať s Picasa webom, fotografie tam vkladať, vytváranie koláží, poprípade ich dávať na internet, podľa toho, jak im to pôjde. Ešte ich učím sťahovanie videí z YouTube, jak sa stiahnu videá, potom vkladanie vecí na internet, napríklad na stránku Ulož to, aby si to mohli poprípade posúvať linky a stiahnuť si to aj vo veľkej vzdialenosti. Deti na kurze myslím, že poslúchajú a robia to, čo majú. S počítačom pracujem už dosť dlho. Presne teraz si neviem spomenúť, že kedy som začal. Viem dosť veľa vecí na ňom. Že je dobrý že je dobrý učiteľ. Dobrý, dosť nás tam naučí. Je práve 59 sekúnd do otvorenia počítačových miestností, pripravených na PC kurz. Deti už netrpezlivo čakajú pred dverami na svojho lektora. A aj dneska máme hry vonku. Dobre, tak čo si myslíte, kto to je mestečko? Samko. On. Počkej, ja som tri. Prišiel doktor, ten ho zachránil. Potom prišiel uchyl, ten ho znásilnil. A potom mu to proste preplo a vrazil autom do Samka a zavolal. Samko je mŕtvý, Miro je mŕtvý. Na chodníku taktiež prebiehalo kreslenie kriedami. Také farebné dlaždice a toto je sluha, v ktorej ide voda. A toto je ako keby moja chatka. Turnaj v pingpongu, podielali sa na ňom všetci asistenti a približne 20 detí. Poobednejší program boli tvorivé keramické dielne, na ktorých si mohli deti vytvoriť svoje vlastné keramické obrazce z hliny. Každá z jednej strany. Teraz začíname. Toto je taká hlina, taká plastická, ktorá není v záhradke, kde máte paradajky posadené a tak. To je iná hlina. Toto je ilovitá hlina. Skúste si, že jaká je vlastne. Neviem, ale môžem pomôcť, ale... Dobre, a ostatné si skús sama.
pekné. Dobre. Veľmi dobré. Že sa ti to môže odpovedať. No, Ako to je? Že mala by som to dať asi na úroveň tej kvetiny? áno, presne. Deti si neupratali a tak im asistent Dušan povedal, že po obede nebudú mať počítačové hry. A dopadol nejako takto. Suché.